Sú vlastne medzi vami ľudia, ktorí možno pracujete v oblasti alebo riešite také témy, ktoré sú blízke aj nám a ktoré boli už od začiatku vzniku tohto projektu jedným z cieľov, čiže vytvoriť projekt, ktorý by bol svojimi atribútmi čo najbližšie k prírode. Do inej strany? Áno, dobre. Keď možno začnem, kde sa to nachádza. Je to vlastne blízko tu na od Košíc. My sme sem prišli za hodinku a pár minút. Nachádza sa, teda Krásne Sady sa nachádzajú v lokalite medzi, tak na polceste medzi Starým Smokovcom a Popradom. Ide o územie, ktoré má zhruba 100 hektárov. Predtým, ako vlastne sme začali premýšľať o tomto projekte, tak dá sa povedať, že sme si všímali, ako žijeme my sami, ako žijú naši blízki, možno ako žijeme my ako spoločnosť, v akom priestore existujeme, čo robíme vo voľnom čase, ako vzdelávame, ako vychovávame naše deti, alebo čo jeme, hej. Čiže to boli tie veci, z ktorých sme vychádzali, hej. Väčšinou žijeme, alebo respektíve väčšina ľudí žije v panelákoch a pozerá sa, zo svojho bytu sa pozerá do iného bytu, k susedovi. Možno po práci sme až tak unavení, že niekedy sme schopní len to, že si lahneme na ten gauč a už až tam zaspíme pri tom televízore, hej. V Lidli alebo v Kauflande si kupujeme to, čo si kupujeme, lebo si nevieme sami dopestovať niečo. A deti, to asi viete, ako väčšinou v tom virtuálnom svete, virtuálny svet ich pohltil až natoľko, že zabudli, že kedysi deti liezli po stromoch alebo mohli ísť do lesa a tam si otrhnúť nejaký šťavelový lístok alebo niečo podobné. A my sme vlastne tým projektom chceli odpovedať na tieto témy, ktoré sme teda navnímali. A mali sme vlastne víziu, že ten projekt by mal odpovedať, respektíve mal by vytvoriť priestor, aby sme ten život dokázali vnímať v tej jeho čo najprirodzenejšej podobe. Aby sme vytvorili teda priestor, respektíve aby sme mohli žiť v nejakom harmonickom prostredí. Nie úplne odtrhnutý, ako keby od civilizácie. Krásne Sady sú blízko pri meste. Našim cieľom ani nebolo vytvoriť projekt niekde na Lazoch, pretože bežný človek je predsa napojený na to mesto a máme tam prácu a tak ďalej. Čiže jednou teda z myšlienok bolo, že to má byť bližšie pri meste. A keďže vlastne zakladatelia projektu boli spod Tatier, z Popradu, tak tento projekt vznikol pri Poprade. Na ďalšiu vec, na ktorú sme chceli odpovedať, aby sme boli viac nezávislí a viac sebestační v rôznych oblastiach, či po tej stránke, ako bývame, po tej stránke energií, alebo možno aj po stránke toho, čo jeme, aby sme si dokázali niečo základné vypestovať v danom priestore, kde budeme bývať. Toto je vlastne úroda už na jednom z našich pozemkov. Tu na pozemku u Peťa. A ďalšia vec bola, ako som spomínala, tie deti a celý ten spôsob a prístup k výchove a k vzdelávaniu, tak aby sme im dokázali poskytnúť priestor, aby už odmala rástli v prostredí, ktoré je čo najviac autentické, aby mohli ísť s otcom vysadiť strom, s babkou sa postarať o nejakú záhradku, aby mohli ísť do lesa, vyliesť na strom a možno niečo také podobné, ako možno aj kedysi naši starí rodičia, v akých podmienkach teda, akým spôsobom žili, že im tá príroda bola oveľa bližšia. A vlastne keď sme zhrnuli všetky tieto aspekty, tak sme si nejako definovali tie veci, ktoré budú dôležité v rámci projektu Krásne Sady. Stavilo sa územie na ploche asi 100 hektárov.
Vytvoril sa špeciálne pre toto územie, bol vytvorený územný plán zóny Krásne Sady. My spadáme pod obec Mlynica, ale toto územie má vytvorený špeciálny územný plán zóny, ktorý spĺňa isté ekologické kritériá. A keďže sme sa na danú oblasť bývania chceli pozrieť z viacerých uhlov pohľadu, bola tam potrebná spoluúčasť viacerých ľudí z rôznych oblastí. Nielen čo sa týka stavebníctva, ale aj to, ako sa rieši voda, ako sa rieši odpadová voda, ako sa rieši dizajn pozemkov a tak ďalej. Čiže vytvorili sme tam taký tím ľudí, ktorý mal znalosti z tých rôznych odvetví. Každý pozemok v Krásnych Sadoch, teda na tých 100 hektároch zhruba, tam máme 62 pozemkov. Každý pozemok má rozlohu 10 000 štvorcových metrov. Daný pozemok nie je možné deliť a ani nejako, že ho chcete, že ho rozdelíte a čas predáte. To vlastne nie je to umožnené. Každý jeden vlastník si musel kúpiť pozemok s touto rozlohou. Zastávanosť pozemku je maximálne 5%. Minimálne 50% rozlohy pozemku má tvoriť vzrastlá zeleň. Boli tam ešte ďalšie atribúty, ako napríklad živý plot okolo pozemku má byť, neviem, čo ešte momentálne ma nenapadá viac. Ďalším dôležitým bodom bol ten prístup k ekológii, teda už v samotnom tom územnom pláne zóny boli definované, respektíve odporúčané, aké ekologické materiály by ste mali využiť pri stavbe domu, dané nápady, ako riešiť odpadovú vodu, aké technológie využiť, ako zadržiavať vodu na pozemku. Neboli tam veci, kde vyslovene niečo zakazujeme, skôr odporúčame, ale jedna z vecí, kde to bolo definované, že je to zakázané, bola chemická ochrana rastlín. Tam teda nie je povolená. Ďalším takým aspektom toho života v Krásnych Sadoch by mala byť nejaká tvorba komunitného spôsobu života a spolupráce. To je pre nás výzvou, lebo je to v procese tvorby a myslím, že to ako keby prinesie život sám, že ľudia si nájdú k sebe cestu a budeme tvoriť nejaké komunitné veci, možno si niečo vymieňať, ale momentálne ten komunitný život je založený na aktivitách materskej a základnej školy, ktorú tam máme, potom tam funguje zariadenie lesnej pedagogiky a potom vlastne tu nám Peťová manželka vytvorila permakultúrne centrum Krásne Sady, kde organizuje rôzne workshopy. V rámci projektu sme vytvorili vzdelávací areál, ten sa nachádza v centre Krásnych Sadov. Je na ploche 1,6 hektára a našou víziou pri vzdelávaní a výchove detí bolo tak, ako to máte tu napísané, vytvoriť škôlku a školu uprostred prírody, v ktorej každé dieťa môže objavovať svoje dary a talenty s radosťou a učí sa preberať zodpovednosť za ich život. My sme v rámci tohto projektu boli aj nominovaní na jednu cenu v rámci európskych inštitúcií v roku 2022 v rámci rozvoja vidieka. Tento náš vzdelávací areál, ako som teda spomínala, je na ploche 1,6 hektára. Je v ňom materská škola, základná škola a areál v lete, keď nefunguje vzdelávanie, využívame na organizáciu letných táborov. Momentálne školu a škôlku navštevuje zhruba stovka detí od 3 rokov. Teraz v rámci školy máme 1. až 5. ročník a vlastne postupne prechádzame už na 2. stupeň. Čiže už budúci september u nás budú aj šiestáci. Tak to vlastne postupne pôjde tak, aby sme obsiahli všetky ročníky 1-9, ale vždy v rámci nejakej malej komunitnej školy, kde sú pospájané ročníky, kde jedna trieda nemá 20 detí, ale niečo ako boli malotriedky kedysi. Alebo teda ešte aj niekde aj fungujú, hej. A to naše vzdelávanie
sme postavili vlastne s Telou v súlade s filozofiou krásnych sadov. Bolo pre nás a vlastne je pre nás dôležité, aby to vzdelanie bolo kvalitné, pod vedením kvalitných pedagógov a aby bolo čo najviac prepojené s reálnym životom. Lebo dnes, respektíve, ako sme badali, tak v školách sa deti ako keby učili trošku, nie trošku, ale to, čo vlastne následne v živote potrebujú, tak škola im neponúka všetky tie možnosti alebo predpoklady na to, aby potom už v tom reálnom živote si vedeli poradiť s rôznymi jednoduchými aj zložitejšími vecami. Čiže my v rámci vzdelávania, naše deti majú popoludní školský klub, respektíve môžu si vybrať z rôznych krúžkov. Je tam od šikovných rúk, cez architektov, cez pohybové veci, rôzne oblasti. Čo je pre nás tiež dôležité, že v rámci školy pozývame expertov z rôznych oblastí, aby to vzdelávanie bolo teda čo najviac spojené s tým reálnym životom. Hej. Tu sme mali Petra Lipu, ktorý nám priblížil hudobnú oblasť. Mal taký koncert pre deti, to bolo fajn. Čo je tiež dôležité, aby deti zažívali v škole pohodu, aby neboli v strese. Ak sú deti v strese, tak potom tie znalosti, ktoré prijímajú, nedokážu taký objem a tak kvalitne nasať, ako keď sú v pohode a proste si to učenie užívajú. Vlastné prostredie s dostatkom pohybu, hej. Náš areál je vlastne blízko takého lesíka, čiže my máme v tom lesíku vytvorených niekoľko externých tried. Vyučovanie u nás prebieha tak, že tá základná nová látka sa preberá vždy v škole, čiže normálne máme tabulu, lavice v škole, čiže základná prvá informácia ide v triede a potom už následne, keď sa niečo opakuje učivo, tak učitelia s deťmi idú vonku a už tam danú tému preberajú spôsobom, ktorý ten les teda ponúka. Máme v rámci pozemkov, už niektorí z našich obyvateľov majú takéto vodné plochy vytvorené, takže nám vždy umožňujú, aby sme s deťmi išli korčulovať. Takže to je veľmi fajn. Celostný rozvoj dieťaťa. Deťom vlastne ponúkame možnosť, aby sa mohli vzdelávať v tých rôznych oblastiach. Či je to oblasť umenia, hudba, tanec, spev, alebo sú to skôr nejaké zručnostné veci, nejaké pílenie, brúsenie, alebo šikovné ruky. Proste tá oblasť je široká a každé dieťa si môže vybrať, k čomu viac inklinuje, k čomu má možno talent. To si vyberie a v tom sa potom na to môže klásť dôraz a v tom sa teda viac rozvíjať. Naše princípy vzdelávania, tu sme ich tak zhrli do niekoľkých nejakých takých jednoduchých bodov. Učenie sa deje kdekoľvek a kedykoľvek. My môžeme nejakú novú informáciu získať nielen tým, že sedíme v lavici, aj takým spôsobom, ale môžeme ju získať aj tak, že sme v obchode, dozvieme sa tam niečo, alebo, neviem, deti sa s niekým stretnú, nejaký ujo im niečo povie. Čiže to učenie prebieha ako keby neustále a na všetkých miestach, kde sme. Učenie v súvislostiach je prirodzené učenie. My učíme v blokoch, v tematických blokoch. Ak napríklad minulo si deti robili vyvýšené záhony a v rámci to bol nejaký projekt, ktorý trval niekoľko týždňov a v rámci tohto projektu do danej témy zahrnuli ako keby viaceré predmety. Mohli tam mať matematiku, lebo bolo potrebné vyrátať, aký veľký záhon bude, aký objem zeminy je tam potrebné doviesť. Potom tam bola praktické, ako to bola, technická výchova? Technická výchova, myslím. Pracovné vyučovanie, tak museli si tie dosky narezať, hej?
Potom si museli pod vedením učiteľov to všetko vymerať a skonštruovať ten záhon. Potom bola hodina prírodovedy alebo prvovky, na ktorých si museli určiť, čo tam chcú vysadiť, kedy to majú urobiť a čo následne, keď tá zelenina bude teda hotová, čo z nej, ako ju využijú, hej. Čiže to je taký tematický blok. A na konci o tom môžu napísať slohovú prácu, hej, dajme tomu. Alebo napríklad teraz robia na ročnom projekte na krúžku mladých architektov, to je taký nový krúžok, ktorý sme otvorili. A tam výsledkom by malo byť, že si každý postaví vlastný malý domček v lese. Niečo maličké. Ale oni vlastne od septembra už na tom pracujú a preberajú danú tému ako keby úplne od začiatku. Ako sa robí návrh domu, čo brať do úvahy, čo je to pôdorys domu, teraz aký stavebný materiál využijú. Rozhodli sa, že budú ho robiť z hlinených tehál. Čiže teraz premýšľajú o tom, ako vyrobiť tie hlinené tehly, hej. Oni sa v rámci toho procesu môžu veľakrát zmýliť, veľakrát môžu urobiť chybu, ale oni si v priebehu daného projektu vlastne zistia, že tú chybu urobili a môžu ju potom napraviť. U nás sa chyba, respektíve deti neučíme, že chyba je niečo zlé, ale je to ako keby v procese, niečo sme možno zle vyhodnotili, nemali sme dostatočné informácie, alebo sme mali málo informácií, tak sme to nedokázali dostatočne dobre urobiť, ale teraz z tej informácie máme, tak môžeme pokračovať. Chyba nie je niečo zlé, čo je na škodu. Hej? Už mám končiť. Do toho vstupím asi, ja nechcem robiť túto chybu, ale asi už budem musieť končiť. Dobre, takže len vlastne ten záver je, že aktérmi učenia sú škola, rodina, prostredie, čiže rodičov zapájame do diania v škole. Učenie sa končí až vtedy, keď dieťa získané poznatky odovzdá ďalej, čiže máme tam to rovesnícke učenie, čiže keď sa dieťa niečo naučí, tým, že máme spojené ročníky, tak starší odovzdá, vysvetľuje látku tomu mladšiemu a učiteľ to len koriguje. Hej. Učenie sa ako hľadanie odpovedí, ako žiť v škole i mimo nej zmysluplný život. To je vlastne téma, ktorá je nielen témou, respektíve otázka vzdelávania, ale širšia otázka, ako žiť zmysluplný život. Tak ja vlastne vám prajem, všetkým nám prajem, aby sme nachádzali riešenia a aby sme hľadali tie odpovede na to, ako žiť zmysluplný život pri tom, čo robíme, ako robíme, s kým robíme. Ešte raz ďakujem pekne.